úplný základ toho rastu bol vždy ten produkt. Kde bola priorita, proste spokojný zákazník za akúkoľvek cenu. Za minulý rok v eurách to bolo cez 20 miliónov. To je skoro nejakých 500 miliónov korún. Aj ten názov, toto sa nám zapáčilo hneď na prvú a veľmi sme nerozmýšľali, že je to názov kategórie a bude nás to v budúcnosti limitovať. Že neexistuje nejaký veľký európsky hráč alebo svetový, takže toto na jednej strane je možno taký veľký potenciál. Ahoj, je tady další díl Businesscastu, další praktický podnikatelský příběh. Mým hostem je dneska Matěj Očenáš, který stojí za takovou netradiční cestovkou Football Tour. SK nebo CZ jsou vlastně původem ze Slovenska, dneska jsou hodně na českém trhu, ale Football Tour, jak asi chápete, pomáhá primárně fanouškům, kteří chtějí cestovat za fotbalem. Samozřejmě kromě fotbalu přidali i další sporty a právě o tom, jak tady ten business model funguje, jak se jim podařilo vyrůst až na velmi slušnou velikost firmy. Jako obvykle podíváme se na čísla a na ty záludnosti tohle business modelu, na tom, co je tam těžký, lehký a jak mě znáte, co nejpraktičtější podání tady toho biznesového směru, ať už to může inspirovat vás ve vašem podnikání a ve vašem biznise. Takže jdeme na to. Matěj Očenáš a Football Tour. Tak Matěj, vítej v Businesscastu. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. No, ty si rozjel zajímavý biznis Football Tour, vlastně jak na Slovensku, tak dneska jste činný i v Čechách. Je to přijít vlastně takový snový biznis, víš, asi tě bavilo jezdit na fotbal, tak teď s tím pomáháš ostatním a do toho můžeš jezdit sám, nebo jak byl ten začátek? Presne takto vzniklo. Spolu so spoluzakladateľom Julom Turčekom sme boli veľkí fanúšikovia futbalu a hneď, ja neviem, od 18, ako sa dalo, tak sme začali chodiť aj na zahraničné zápasy a dlhé roky to bola len záľuba a chodili sme my sami s kamarátmi, postupne sa pridávali kamaráti kamarátov. Až teda v roku 2011 nejak to tak celé si do seba sadlo a povedali sme si, že poďme z toho skúsiť urobiť nejaký biznis, alebo je tam nejaký potenciál, že poďme skúsiť podnikanie týmto smerom. OK, takže 2011, dneska to je teda 15 let, co tohle děláte. Pár rokov predtým sme to tak nejak robili s nejakou živnosťou, len tak akože nejaké úplné začiatky, ale od toho 2011 je to teda oficiálne cestovka a spustili sme web, nejaké reklamy a začalo to byť, povedzme, podnikanie. OK. Když se podíváš na současnost, jak je to velký, víš, až si jako představíme tu cestu, kterou samozřejmě rozebereme těch 15 let, ale kde jste dneska třeba obratem nebo kolik těch lístků vlastně prodáte? Za minulý rok cestovalo s nami, alebo teda obslužili sme skoro 50 000 klientov. Pre časť z nich zabezpečujem len samostatné vstupenky, takže to je taká tá ľahšia časť a väčšina sú teda zájazdy, kde zabezpečujeme letenku, hotel, je tam nejaký delegát, vstupenku na zápas, takže je to nejaký kompletný balík. A v českých korunách ti to úplne nepoviem, v eurách to bolo cez 20 miliónov. OK. Tak to je skoro nejakých 500 miliónov korún. Niečo také a ten tím je s nejakými externistami, veľa máme teda nejakých externých dodávateľov, ale teda ktorí dodávajú pravidelne, tak je to cez 40 ľudí. 40 lidí na to dělá, hezky. Co tam dělají 40 lidí, když si říkáš, tak jako uděláš web, že tam máš ty stupenky a vlastně tam se prodáváš, ale předpokládám, že ta část té cestovky, jako řešení hotelů, letenek a ty delegáti do toho vlastně počítáš taky asi, že? Delegátov až tak nie, že skôr je to ten aparát, taká tá obsluha a veľmi jednoducho to máme rozdelené na marketing, relatívne veľký tím, správa webov, sociálne siete, tým, že sme na Slovensku, v Čechách, Maďarsku a v Rakúsku, alebo teda nemecky hovoriace krajiny, takže tiež tam každý ten trh potrebuje nejakých svojich ľudí. Potom je tá predajná časť, teda ľudia, ktorí obsluhujú záujemcov, komunikujú, e-mailujú, telefonujú. Produkčná, ktorá zabezpečuje zasa vstupenky, hotely a všetko toto a potom taký chod firmy, finančné veci, asistentky, teraz človek na AI, takže nazbiera sa to. OK. Když se podíváš na těch 15 let, víš, byl to takový ten jako postupný růst, takový to jako krůček za krůčkem, nebo tam byly nějaký zásadní momenty, kdy to šlo jako výrazně nahoru, nebo třeba výrazně dolů? My sme šli veľmi postupne, organicky, vlastne vždy financovaný vlastnými peniazmi alebo tým, ako sa firme darilo. Tak sme začali dvaja a prví 5-6 zamestnanci boli vlastne kamaráti, ktorí sa tak nejak prirodzene pridávali
a vyšli sme tak, podľa potreby pribudali ľudia a tá štruktúra sa nejako zväčšovala. Aj keď teda tých prvých 5 rokov bol skôr taký punk, že sme naozaj to robili na kolene a až sa divím, ako sme mohli fungovať a že vlastne dobre fungovať, lebo tí ľudia boli spokojní, stále to rastlo, takže nejaké procesy alebo vôbec akože nejaké firemné riadenie, k tomu sme sa dostali až po pár rokoch takej pankačiny. OK. A daří se to vlastně celou dobu ufinancovat z těch vlastních zdrojů? Je pravda, že ono to asi není zas tak jako finančně náročný, jako víš co, třeba e-commerce, by si musel nakupovat nějaký zásoby a tak, že v podstatě asi to jde, ne? Išlo nám to vlastne od prvého zájazdu alebo spustenia webu, ktorý bol taká prvá alebo jediná investícia. Zaplatili sme si kanceláriu u kamošov za jedna miestnosť za pár korún a neviem, paušál na mobil. To bolo všetko a vlastne my sme hneď tým prvým zájazdom niečo zarobili, druhým a vlastne takto sme pokračovali, takže extra peniaze sme do toho nikdy nejako dávať nemuseli. A veľmi som vďačný, že na rozdiel od toho e-commerceu nedržíme nejaký veľký sklad alebo nie sme limitovaní tým cashflowom. Aj keď teda aj my pred sezónou nákupujeme na sklad, či už... lístky? Nebo nejaké jako vstupy? Skôr hlavne hotely, niekedy lietadlá, alebo teda ak robíme čartrové lety, letenky, vstupenky tiež pri niektorom type podujatí, ale to skôr nie. Takže veľmi v jednoduchosti my sme od začiatku fungovali tak, že mali sme pripravený návrh nejakého zájazdu, keď to ten človek kúpil alebo mal záujem, uradil nám faktúru a my sme vlastne z toho potom vyplatili všetko, čo bolo potrebné, s tým, že mali sme tam nejakú maržu a tá sa postupne zbierala. Možná bych se chtěl dostat k tomu, jmenujete se Football Tour. Dneska už tam je spoustu věcí, kromě fotbalu. Kdy začalo tohle? Ono to asi dává smysl, je takový jako první vlastně věc, ale jako když jste se rozšířili i na další sportovní zážitky, bych to možná řekl. My sme pri tom štarte vlastne nemali ani nejaký veľký podnikateľský plán, že bolo to naozaj veľmi prirodzené, že poďme skúsiť a aj ten názov, toto sa nám zapáčilo hneď na prvú a veľmi sme nerozmýšľali, že je to názov kategórie a bude nás to v budúcnosti limitovať. Teraz by sme asi boli mudrejší. A my sme veľmi rýchlo po štarte spustili taký subbrand, že Hokej Tour, či už na Slovensku alebo v Čechách, aby sme to teda nejako diverzifikovali. Ale bolo to náročné spravovať dva rôzne weby, dva brandy, takže zasa to zlúčilo po ten fotbal a povedali sme, že ten je silnejší, budeme robiť pod ním všetko. Takže hokej bol ja neviem, po roku a postupne pribudala formula a viac menej všetky ďalšie športy, kam ľudia chceli cestovať. A dlhé roky, alebo vlastne stále ešte rozmýšľame, bavíme sa s ľuďmi, počúvame tie názory, že nejaké univerzálne meno by bolo vhodnejšie, zastrešiť to nejakým anglickým sexy názvom, ideálne pre všetky tie trhy jednotným a uľahčiť si tú správu. Na druhej strane už, hlavne na Slovensku, ten brand sme vybudovali naozaj silný, ľudia nás poznajú. Sice je to názov kategórie, ale ten fotbal je stále, ja neviem, 90% obratu aj všetkého, takže zatiaľ ostávame fotbal túrom. No jasně, ono to jako vlastně chápu, že ono vždycky jako zahodit něco, co si roky budoval a začít budovat nějaký nový brand je za prvý riziko, že jo, za druhý říkáš si, jako přinese nám to opravdu o tolik víc. No, napríklad Mišo Pastier, ten mi vždy povie, keď ho stretnem, ako sa môžete stále volať podľa kategórie, že limituje vás to a napríklad, ja neviem, formula tvorí povedzme tých 10% tržieb možno menej. Hovorí, že ak by ste sa volali Formula Tour, tak nebolo by to 10, ale bolo by to možno naopak, alebo vo väčšej miere. A iní ľudia, neviem, Andrej Grežo, tu náš žijúci v Prahe, ten zase mi hovorí, že podľa neho by sa mohlo kľudne stať to, že za veľa peňazí a veľa námahy by sme ľudí naučili len, že ten Football Tour už není Football Tour, ale je to, ja neviem, Nexos. A vlastne tomu klientovi až tak nejde o ten názov, keď nájde to, čo hľadá. Jasný. Co vám teda funguje třeba v marketingu tím, že nebo v tom, že člověk teda najde to, co hledá a když možná hledá, že chce někam vyjet, udělat si nějaký zážitek, že vlastně najde vás? Takže od začiatku sme, myslím, že boli celkom silní v tom online, že ja som od
od toho 2011 som sa pohyboval celkom v tom startupovom a e-commerce prostredí, aj keď nie som žiadny nejaký expert a oproti bežným e-commerceom sme určite pozadu, alebo nie sme na takej úrovni. Zase čo sa týka medzi cestovkami a špeciálne športovými cestovkami sme veľmi akože e-commerceovo a onlineovo vyspeli a vždy sme aj boli. Takže my sme v tom online mali týmto náskok, že mali sme dobre vyladené SEO, PPCčka, robili sme tie sociálne siete, že nadpriemerne bolo nás vidieť a tú konzistentnosť sme si udržali dlhodobo, takže ten onlineový marketingový mix myslím, že sme mali nadpriemerný a to bol taký základ. Veľmi nám pomohla spolupráca s televíziou Digi. Neviem, či v Čechách vysielali. Myslím, že nie. Takže to bola slovenská športová televízia, ktorá vysielala Premier League. To boli roky, 2012, 2013. Tam sa nám podarilo dostať sa na obrazovku. Vlastne dokázali sme sa aj vzhľadom na to, že sme boli ešte malá firma, dohodnúť, že bolo to pre nás únosné a mali sme vlastne v každom prenose z Premier League, bola tam nejaká injektáž, alebo teda vyskakovalo na Slovensku Football Tour na obrazovke. A to myslím, že bol taký, to robil ten rozdiel oproti nejakým konkurentom, že predsa len tá televízia je to taký nejaká kredibilita, alebo prestíž, ak si na obraze, tak asi nie si nejaká šuflikant a mala by tá služba kvalitná. Pamatuješ si, kolik toho tenkrát bylo peněz, nebo víš, jako jakou část toho marketingového budžetu to dělalo, protože mám pocit, že zase jako ne vždycky je dobrý nápad, že jo, dát v fuzovkách, nevím, 80% peněz, který máš na marketing jako do jednoho kanálu. Nebolo to až tak veľa, ja už si nepamätám tú presnú čiastku, ale oni tým, že začínali a bola to v podstate malá televízia, aj keď s vysokou sledovanosťou, hlavne kvôli tej Premier League, tak bolo to určite menšia polovica, neviem, možno 20-30% z toho, čo sme dávali do marketingu a myslím si, alebo tomuto tak prisudzujem, že tam sme chytili takú trakciu a išlo to ďalej a nedá mi ale nespomenúť, že okrem toho celého marketingu, tak úplný základ toho rastu bol vždy ten produkt, na ktorom kde bola priorita, proste spokojný zákazník za akúkoľvek cenu, aj veľakrát v podstate do nášho mínusu, alebo veľakrát sme kompenzovali a vyšli v ústrety klientovi, aj keď nemal pravdu, alebo nemal na to nárok, ale proste naozaj sme si dávali záležať, aby odišiel z toho, alebo aby sme ten vzťah ukončovali tak, že klient je spokojný. No, řekněme nějaký, víš, jako situace, co se staly nebo co se můžou stát, protože ono samozřejmě člověk, který v tom oboru není, tak ho vůbec nenapadne, jako jaký ty edge casey a co lidi vlastně jako můžou vymyslet, tak o čem se pak můžeš diskutovat vůbec. Tak u nás je to taká kombinácia, že všetky problémy a prúsery cestovného ruchu, ktoré sa môžu stať, sa nám dejú. To znamená meškanie lietadiel, neodletí, ja neviem, zlá izba na hoteli, nejaké pomýlené, akékoľvek chyby, meškajúce transfery. A povedzme, to je tá jednoduchšia časť. Špecifikom sú tie samotné zápasy, a teda vstupenky, kde častokrát tie predstavy ľudí sú nesprávne, lebo idú na zápas na Arsenal a kupujú si povedzme tú najvyššiu kategóriu a majú predstavu, že budú sedieť rovno za lavičkou proste na strede, čo najlepšie a 4 pokope. Aj keď snažíme sa to komunikovať vo všetkých bodoch kontaktu, že nevieme garantovať, alebo vo väčšine prípadov nevieme garantovať presne tie miesta, ľudia aj tak nejak dúfajú alebo myslia si a potom sú nespokojní, že to nedostali. A tiež pri tých stupenkách vie sa stať situácia, že mali mať lepšie, dostanú horšie, lebo nakoniec nejak sme to my napríklad nezvládli, alebo niekomu sa zdá, že je príliš vysoko, ďalšiemu príliš nízko. Bežne sa stáva, že sú povedzme dve dvojice na rovnakých miestach, splňame to, čo sme slúbili. Jedni nám dajú feedback, že všetko bolo OK, ste super, ale tie miesta, že bolo to príliš nízko, nevideli sme. A tá druhá dvojica v rovnakom rade nám povie super, ale tie vstupenky, že strašne vysoko, že nevideli sme. Takže snažíme sa to naozaj potom riešiť individuálne, bavíme sa s tými ľuďmi, vysvetľujeme a ak je potrebné, tak kompenzujeme, že buď nejaký prístup do budúcna, dobre, tak najbližšie vám dáme lepšiu kategóriu zdarma, alebo tu vám dávame voucher na, neviem, 50-100 eur. Myslím, že niekedy to tí ľudia aj zneužijú, ale funguje nám to dobre, že
aj ten nahnevaný klient po zájazde, nech ten dôvod je akýkoľvek, keď naozaj úprimne sa s ním porozprávame, vysvetlíme a ešte sme ochotní niečo nejako kompenzovať, nejako zvýhodniť, tak väčšinou poďakuje a super a pokračuje, alebo teda ostáva klientom. Na tohle je teda potřeba možná ty lidi, ne? Protože to jako v úzovkách jako nějakýma e-mailovými automatizacema úplně neuděláš. Jasné, že áno, všetko toto stojí na ľuďoch a to sme mali veľké šťastie, že ten tím je super a sú to ľudia, ktorých ten šport baví, aj majú taký ten úprimný záujem od toho klienta, že asi sme ako my zakladatelia to dokázali do toho týmu a do tej kultúry firmy dostať, že úprimne chceme, aby ten človek bol spokojný a nielen tým zážitkom, ale napríklad aj tou cenou, čo veľa ľudí vždycky vyťahuje, že aký sme drahí. Že áno, sme drahší asi, keď si to človek zoženie sám, ale akože naozaj si za tou cenou stojíme, že chceme to robiť za férovú maržu, však my zase tiež z niečoho potrebujeme fungovať a aby to bolo čo najdostupnejšie, že v našom záujme je dostať na ten šport čo najviac klientov. Na druhou stranu, jako já mám pocit a nevím, jak to funguje, jo, že ono některé ty věci si sehnat sám je docela složitý, že vy samozřejmě v té škále asi máte přístup, nevím, jestli k levnějším, to těžko říct, ale minimálně jako vlastně máte ten přístup ty věci vůbec sehnat, že jo, což by člověk sám někdy horko těžko scháněl. Že to sú buď scenáre, že je to športové podujatie, alebo teda zápas, na ktorý si bežný človek ten lístok zohnať nedokáže, lebo musí byť členom, nevie, kedy sa spúšťa predpredaj, sú tam nejaké ďalšie podmienky, alebo tie veľké zápasy ani proste žiadny predaj neexistuje. Dá sa nejaký zápas, ja neviem, Liverpool, Manchester United, proste lístok sa tam kúpiť nedá. Nebo takže máme finále Ligy mistrov. No jasné. Takže tam to sú naše skúsenosti, naše kontakty, že vieme sa k tým stupenkám dostať. Alebo potom komfort ľudí, ktorí aj by si to možno vedeli kúpiť, že je to zápas, ja neviem, nejaké bežná talianská liga, že není to ani vypredané, ale tiež stránka je po taliansky, predpredaj sa spúšťa až týždeň pred zápasom a chceme dneska sa už dohodnúť, tak chceme mať istotu. Dobre, necháme to tu na odborníkom, ktorí okrem tej vstupenky teda majú tam delegáta, pomôžu nám s hotelom, nemusíme sa o nič starať. Síce platíme o niečo viac, ako keby sme to robili sami, ale teda šetríme čas a je tam tá pridaná hodnota tej skúsenosti. Ten delegát musí být docela složitý, ne? Když na fotbal se jezdí jako po celém světě. Jak to řešíš, abyste měli jako všude ty delegáty? No u nás je to, alebo väčšina tých zájazdov aj tak smeruje do tých destinácií, takých tých hlavných futbalových. Jo. Barcelona, Madrid, tie anglické, Mníchov, Milano, pár ďalších a za tie roky máme vybudovanú sieť lokálnych kontaktov, teda Slováci, Češi, Maďari, Rakúšania, alebo teda Nemci, tam žijúci, ktorí tých našich klientov si na letisku preberú a už sa o nich starajú. Zároveň samozrejme cestujú aj naši delegáti, teda takí tí interní, ak je nejaká väčšia skupina, alebo proste je to potrebné, tak cestujú od nás. A zasa sú to buď profi delegáti, ktorí, však je to ich práca, takže baví ich to, vedia to robiť, alebo sú to absolútni nadšenci, ktorí proste milujú ten Liverpool a vedia porozprávať o nejakej histórie, súvislosti, kam chodia fanúšikovia pred zápasom, kam po zápase a proste je tam tá pridaná hodnota toho znalca, toho prostredia. Ty jsi zmínil, že nějaký další sportovní cestovky existují. Jak to vnímáš, jako, jak moc je to konkurenční boj? Ať už tady jako v Čechách na Slovensku, nebo pak, když řešíte další země, je to tak, že někde jsou jako mega silný, tady vlastně jste byli jediný na začátku, nebo jak je to v tomhle? Takže existujú, ale není to prostredie tak konkurenčné ako e-commerce to vôbec, to je úplne iná liga a aj myslím, že ten tradičný cestovný ruch, nejaké pobytové, je tam tých subjektov ďaleko viac, takže máme aj v Čechách, aj na Slovensku, aj v tých iných krajinách podobné cestovky, veľká väčšina z nich výrazne menších, že skôr až tak dvojosobové nejaké malé firmičky alebo živnostník, ktorí vedia niečo zabezpečiť, ale proste nebudujú nejaký brand, nemajú ten marketing nejaký výrazný a teda však majú, alebo sú limitované tou veľkosťou. V zahraničí v podstate každá tá krajina asi podobne, že neexistuje nejaký veľký európsky hráč alebo svetový, ktorý by išiel naprieč kontinentom, takže toto na jednej strane je možno taký veľký potenciál, alebo vidíme tam tento priestor. Skôr sa my tiež bavíme interne, že
či vôbec o tom je a má byť naša ambícia a či vôbec ešte expandovať ďalej, že či chceme z toho robiť teraz firmu, neviem, 30, 50, 100 miliónov so všetkým tým, čo to si vyžaduje, alebo ostať tak, jak sme, baviť sa tým, akože a rásť tak nejak donútra, zvyšovať kvalitu, baviť sa tým a byť ako profitabilný. Takže toto nám zatiaľ dáva väčší zmysel. A možno taká najväčšia konkurencia, čo vnímame, je pre nás akože ten samotný klient, že si to poskladá sám. Lebo v dnešnej dobe letenka, hotel, žiadny problém, to si vyklikáš v mobile cestou na letisko obrazne a teda tá vstupenka je tam taká asi rozdielová, že sú zasa nejaké platformy, dá sa to zháňať tiež v online prostredí, má to tiež nejaké rizika, aj tá cena v konečnom dôsledku není nejaká lepšia, takže toto vnímame ako takého hlavného konkurenta, že prostě ľudia nejdú cez cestovku, ale idú sami. No, tak jako víš co, na jednu stranu přesně mám pocit, že řeší ty klasické cestovky a vždycky budeš mít jako typ klientů, který si seženou nejlevnější letenku a buknou si věci na Bookingu nebo Airbnbčku a pak budeš mít ty typy klientů, pro který to, že máš nějaký delegáta, nějaký autobus, který přesně na ně bude čekat na letišti, tak je to stěžejní, že jo, takže to já si myslím, že je velmi přirozený, no, že tady ty obě jako skupiny lidí vlastně budou existovat a je to jenom vlastně komunikací nějakých benefitů a proč, co ti dá to, že jako jde s náma, no. Presne tak, že snažíme sa my čo najjasnejšie komunikovať tie benefity a stále ich akože zvyšovať, pridávať tam nejaké ďalšie veci, aby to malo zmysel a sme s tým absolútne pohode, keď niekto si to vyskladá sám a však v podstate aj tomu fandíme, že tešíme sa, keď tí ľudia cestujú sami a presne verím, že dlhodobo to bude vedieť koexistovať, že proste časť ľudí bude chodiť si po svojom, časť ľudí bude chodiť s nami a Jak jsi říkal, ty země Slovensko, Česko, Maďarsko a ty německý země, který z těch zemí vám fungují víc a kde je to takový, víš, jako, nebo nevím, jestli je to vlastně dneska všechno jako podobný, nebo něco zkoušíte a zatím se to už ještě úplně nerozlouskli? Rastieme na všetkých tých trhoch podobným tempom. To Slovensko je najväčšie, sme tam doma a tam je napríklad cítiť to, že sme slovenská firma, máme, tí ľudia sedia, väčšina teda je u nás, chodíme tam na tie eventy, na štadióny a proste je tam ten brand najsilnejší. Ostatné krajiny sme mali dlhodobo vlastne pustený len nejaký online a že nejaké brandové alebo offlineové aktivity vôbec nejak sa tam nerobili. A Maďarsko, tam vidíme nejaké limity, že predsa len aj ekonomicky, aj celková situácia tej krajiny nie je nejaká úplne ideálna a tam sme OK tam, jak sme, to by sme chceli nejako udržať, nejaké veľké plány tam nemáme. Celý ten nemecký región má veľký potenciál, ale zase aj náročnejší, vyžaduje si to vyššie investície a keď sme tam aj skúšali nejaké väčšie kampane, tak tam tá výnosnosť už pri tej našej marži proste nedokázali sme tam byť nejaký ziskový. No, drahý reklamy a tak. Áno, takže tam tiež sme tak nejak sa to snažíme optimalizovať, že byť tam akože profitabilný a zatiaľ nejaké veľké plány rastu tam nemáme a takže ostávajú tie Čechy, kde práve by sme asi chceli zintenzívniť tú našu prítomnosť aj nejakými spoluprácami mimo toho online, možno nejaké, dostať sa niekam na obraz, ak to tu, dostať sa do nejakých zaujímavých podcastov, takže som rád, že tu dneska sedím a potenciálne asi tu otvoriť nejakú malú pobočku, posadiť sem pár ľudí a byť na tom českom trhu prítomný aj fyzicky. Když jsi zmínil, že ziskovost, jak se pohybuje vaše ziskovost, jestli můžeš jako nazdílet? 3 mesiace, to bola taká totálna neistota, tam sme viac menej bojovali o prežitie. Téma covidu. Víš, jak těžký bylo jako v vozovkách chodit do práce a připravovat něco, když předpokládám, že si na jednu stranu nevěděl, jestli za rok bude to jako fungovat. Formula je určitě taký skokan posledných rokov. A napadlo ti ještě nějaký další třeba lekce, co by si možná dneska udělal jinak, kdyby se jako vrátil těch 15 let? Scháníte více biznesového know-how? Vstupte do komunity Businesscastu a kromě celé verze všech rozhovorů v Businesscastu za poslední více než 2 roky. Můžete klidně napsat a pokud potřebujete třeba spojit s někým z podcastu, potřebujete poradit, řešíte nějaký problém, tak já na to klidně udělám živý nahrávání, udělám
udělám na to nějaký setkání komunitní, nějaký mastermind. Tohle jsou směry, které si dále rozvíjet v rámci té komunitní části. Takže pojďte do toho se mnou a pojďme budovat biznis společně. Díky, tohle bylo všechno pro tuhle free část rozhovoru a uvidíme se v rámci Community Business Castu.